Oliverove začiatky na súťažiach v biológii neboli vôbec jednoduché. Som sa vlastne nedostal ani zo školského kola biologickej olympiády. A môj brat, a teda aj do istej miery moja rodina, tak si z toho, nie že robila srandu, ale tak na to trošku narážala. A vlastne môj brat sa ma snažil nejak tak motivovať a nejak tak vlastne dostať k tým lepším úspechom. Až nakoniec vlastne rok na to, v tej sexte som sa dostal na to medzinárodné kolo. To je úžasný príklad toho, že si sa nevzdal. A pozri, výsledok je taký, že si zažiaril na medzinárodnom poli a olympiáde. Aj sa mi napríklad stalo, že na praktiku z ekológie nám tam dali vlastne pitvať rybu. Čo s tým akože nemá až tak čo spoločné. Ale tak... pitval, a to prvýkrát si ju pitval? To som prvýkrát pitval. A nemal si sa to? Akože tak musel som tam niečo robiť. Ty ešte tancuješ v Lúčnici. Čiže ako si to dokázal? Škola, príprava, tanec? Tvoj deň trvá 24 hodín? No, tak áno, ale musel som vlastne každú pauzu alebo niečo také vždy využiť na štúdium. Že vlastne aj keď sme sa presúvali autobusom, aj keď som chodil do školy autom, aj zo školy autom, tak vždy som si vlastne otvoril knihy a sa učil. Pani profesorka, by ste mu dokonca dali viesť aj krúžok už tu na škole? Áno, ja som veľmi vďačná, že Oliver túto moju ponuku prijal a tí študenti sú nadšení.